Čaute banda, konečne si to štraduje domov, vidíte venku chčije, takže dneska sa bude celkom fajn spať. No, dneska to bolo v robote troška divné, aj sme robili, aj sme nerobili, ale väčšinou sme nerobili, to sa mi ľúbil najviac. Dobre, za chvíľu som doma, čiže dám sa do pucu a uvidíte, čo sa bude diať. Takže sledujte ho do konca, yep. Konečne doma. 350 kopcov vyšlapaných. Zadýchaný som jak hajzel. Poďme sa konečne prezlecť. Takže dáme kafičko. Fajnové. Zalejeme Turka. No, vysypal som cuker, vynikajúco. Lebo mám malú linku, že? Kámo, ja si musím kúpiť kameru. Spravíme zbierku na kameru, zložíte sa mi na kameru, čo vy na to? Lebo točiť na mobil to už akože vážne nedávam. Žiadnu techniku nemám. 99% tých videí, čo vidíte, točím na mobilný telefón. Čiže tá kvalita aj tak vypadá. Takže spravíme asi charitatívnu zbierku. Čo vy na to? Brali by ste to? Podporili by ste svojho obľúbeného tvorca? No asi ťažko. Čo vidím aj na videách. Jako, sorry chlapci, ale čo na srdci to na jazyku je mi jedno, či to je internet alebo ne. Keď mám volať, čo chcem povedať, to poviem. A jednoducho to nezatajujem. Mám na hovno techniku, všetko točím na mobilný telefón. Nemám peniaze, zešli by sa mi lepšie veci. Bohužiaľ. Bude musieť byť kvalita taká, aká je. No dobroš, ale čo som chcel? A čaká ma jedna delikátna záležitosť, ktorú sa chystám už dávnejšie. A ak by bol záujem, tak možno by to bola herná, a že ježiš, čo ja mám s tými hrami? Možno by to bola ďalšia séria na to, že keďže okrem šmakocín, ktoré dlho už nevyšli, pretože to ide do peňazí. No, čo by sa tu našlo, uvidíme. Tak, toto by sa vám mohlo ľúbiť. A bavilo by to aj mňa, a možno aj vás. No, uvidíme. Takže robí moja káva. Moja káva ešte není. Ale kukenzi, bitenzi, máme papaničko, fajn. Něco dobrýho si dáme potom. Ale najprv sa napijem trocha z kofoly. Takejto lacnej limonády. Keď kúpiť za pár centov, keďže Pepsi Cola stojí pomaly Mailand. Joj. Není na chladenú malinovku. Najlepšie, čo môže byť. Chladená malinovka. Pohodlne. Dobre, ale kapičku sa mi robí už. Už bubloce, chalan, už bubloce. Čiže za chvíľu si ho zalejem. A môžeme ísť na to. Kávu mám hotovú. Dobre, takže ideme pozrieť maily. Či nám to bolo aké blbosti reklamné zase nedošli. Kámo, ja nesmiem točiť a mať kávu v ruke. Zas som vylav, jak aj minule. To je hrúza toto. Dobre, ideme si spraviť, prácičku voľakú na kompe. Takže za chvíľku som naspäť. No, takže máme nejakú prácičku. Takže treba ju spraviť, hej. Skontrolujeme e-maily. Blbosti. A uvidíš, čo sa bude diať neskôr. Kámo, neuveríš, čo sa mi stalo. Víš, koľko rázy som už milionár. Toľko rázy mi prišiel e-mail o tom, že mám nejakých vzdialených predkov, od nejaká z Nigérie, z Afriky, z Kambodži, z Kazachstánu. Kámo, ja neviem, tí podvodníci, a čo si myslá? Ako ja si to vím overiť, čo je podvod a čo nie. A teraz mi došol odvolaka z Talianska
volaký Johnny, volačo, nevím, a že dobrý deň, som vás vzdialený príbuzný, chcem vám odkázať môj celoživotný podnikateľský zámer v hodnote 100 miliónov. Jasné, môže ti na to skočím. Už aj ti posílam odpoveď, že áno, našol si svojho vzdialeného predka na druhej strane sveta a potvrdí ti e-mail, že si preberie od teba tvoj majetok. Gratulujem. A potom gratulujem aj tým čurákom, čo vyvolávajú od voláka z Indii s indickým prízvukom, čo sa perfektne naučili pár slovíčok slovenský s ruským alebo s indickým prízvukom, že dobrý deň, vy ste si založili účet na CoinMarketCape, váš obchodný účet dosahuje 14 000 bitcoinov hodnotu. A boli by sme radi, kebyže si tie bitcoiny vyberiete, pretože hodnota môže klesnúť. Jasné, ja som uderený na hlavu. Áno, robím s kryptomenami už pomaly 10 rokov. Určite ti skočím na to, že CoinMarketCap je obchodná platforma. Určite ti na to skočím. Jako, neviem, kde tí ľudí berú tí údaje, alebo čo, ale je to divné. Jako, nebolo by zlé mať 100 miliónov na účte, ale týmto spôsobom asi nie. A poprosím mojich vzdialených príbuzných od voláka z Afriky nepísať mi. Korene v Afrike nemám. A takisto nie. Nevolať mi prosím, keď nájdete volať na internete, čo informácie mohli uísť. Žiadny CoinMarketCap obchodný účet nemám. CoinMarketCap je čiste len na prehľad kryptomien a ich cena a stúpanie a na nové projekty. Čiže, bohužiaľ, tak mi došlo taký e-mail, považoval som za dôležité vám to oznámiť. Už pár razy som sa stal milionárom, ani o tom nevím. A že predkov mám po celom svete. Blbci, sprostí. Dobre. Pracičku máme hotovú. Koľko je hodín? Že by som sa išiel najesť a potom sa pustím do toho, čo chcem spraviť. Uvidás. No, takže rozhodol som sa, ide si nachystať večeru a pustíme sa do tej srady. Zapnem si tu svetlo, nema vidíte, áno. No, ideme si nachystať papu. Môj obľúbený ešus. Najradšej dávam z tejto misky, pretože do tejto misky sa vejde toho najviac. Jako mám aj taníre, ale miska je good. Čiže halušky. Včerajšiu srandu, to ste nevideli videjko, moja večera. A domáci lašák. No, takže ideme na to. Takže naložíme si papu. Takéto fajnové halušky. Dáme si to jak pre robotníka, takže ja nezas túto misku, bože. Do tejto sa vácej viede. Dobre. Nachňapeme to tam, takto. Sežereme, to by hada mohlo stačiť. A dáme si takéto niečo, to som včera varil, prosím pekne. Jaké je to fajnové. Je to zdravé, no také polozdravé, pretože som to zausťoval z múku. Je tam kuracie maso a väčšinou zelenina, kari korenie a takéto veci. Dáme si to jak pre chlapa. Sa nažerem, včera som si toho naválal, ale celkom fajn to vyzerá. Je tam kopu zeleniny, je to zdravé. Dietka, vynechať múku, aby som to nezaustil. A bolo by to čistá vegetariánska strava, až na to kuracie maso, čo tam je. No dobre, ale ešte by to chcelo niečo. No, takže toto schováme.
do chladničky. No a teraz ešte by som chcel k tomu niečo, čiže dám si k tomu šalát domáci zo záhrady, nie je kupovaný. Našťastie zatiaľ domáci, jo. Takže let's go! Domáce kabáčiky tu vzadu vidíte. A tu máme lezeninku. A víš čo, ja to tam dám všetko, to zožerem už. Takto. Žralo mám nachystané. Žrať budem až tak za chvíľu, čiže idem umyť hentú onú srandu a ideme na ten náš mini projektíček. Večera nachystaná. No, takže let's go. A čo budeme potrebovať? Kúkaj na to. Budeme potrebovať. Čo budeme potrebovať? Toto budeme potrebovať. Teda vlastne nie všetko. Ale asi len nožnice na plech, nevím na čo, ale na volačo, ale asi sa do takýchto malých šrobuákov. Tieto skrini, to je Archimedová skrinka. A rozmýšľam, že tam by bolo veľmi veľa vecí na pár projektov. Samozrejme, nie som nejaký zručný odborník, čo by sa dalo majstrovať. To by vám vedela moja mama hovoriť, ona je zručnejšia jak ja. Teda, ja som zručný není vôbec. Ale mohli by sme nejaké sprostosti spolu vymýšľať. Čo vy na to? Dajte mi vedieť v komentároch. Nedá sa robiť content bez toho, aby som nemal odozvu nejakú od vás. Čo je dosť napred ináč. No. Ale k nášmu mini projektu. Čiže vybavení máme. Šrobuáky. A takáto vec. Myška. Ako mám ju už dlho. Ako je to bezdrotová myška, lenže má to jeden problém. Ja som ten cicik stratil. Čiže hod, myška mi je už na figu. A nevím ho nájsť. Čiže poďme sa pozrieť, čo nájdeme vo vnútri. Takže čo sa nám schováva v tejto myške? Ako je to obyčajná myška, voláka Power King. Ako netuším, čo je to za značku, ako už ani nesvítí, čiže myška moja zlatá, čo máš vo vnútri? Dočkaj, dúfam, že tam tí šrobováky budú pasovať, lebo keď nie. Tak môžeme sa pozrieť. A ešte to by mali byť šrobíky volať, lebo tu sa mi nevidí, že by tu bol len jeden. Aha. Takže, kúkaj na to. Ja som vedel, aj tu musí byť volať. No je jasné. Oni sú tuto pod nálepkami. Pozri, ak je tam schovaný. Vidíš? Tu je šrob. Dúfam, že to bude posledný šrob už. A budem to môcť otvoriť. Troška použijeme sílu. Jako nechcem to odlomiť. Chcem vedieť, čo je vnútri, takže to nechcem odlomiť, hej? Wow. To si vedel, že toto je v myške? Aha. To si vedel? Máš kolečko? A teraz dáme dole toto ešte. A tam by mohla byť diódka, tá by sa mi... Elektrikári, čo ma sledujete, napíšte mi, čo je to do komentára. Díky. Bol by som veľmi rád. Aby som vedel, čo som rozebral. Dobre. Ups. Jako počítam, že to nemalo prasknúť, hej? No. Takže takto to vyzerá. To je obal myšky. To je tu zložené z dvoch častí. A toto. Toto je celá myška, chlapci. Tak to vypadá celá myška znútra. Aha. Pozri. Toto je celá myška. Ja som myslel, že s tým budem mať troška viacej roboty, že sa s tým bude dlhšie hrať. Áno, to bolo za chvíľu rozebraté.
Takže toto všetko bolo v myške. Bože. Táto sranda, toto. A toto. Nie. A teraz ode mňa nesíte, aby som to poskladal na spánk. Že sa nestane. Lebo ja vedieť len rozebrať. Zložiť? Nie. Bohužiaľ. Takže daj mi vedieť, ak by si chcel viac takýchto demoličných videí, alebo vlogov, alebo a proste demoličného kontentu, daj mi vedieť. Napíš mi to do komentára, pretože bez tvojho ohlasu je ťažké sa niečo udržať. Takže díky, že si sledoval a vidíme sa pri ďalšom vlogu z roboty, reakciách. Neviem, daj odber, pretože čoskoro oznámim jednu zaujímavú vec. Je to síce pre moje zahraničné publikum, pretože viac ma sledujú ľudia zo zahraničia, čo sa týka YouTube, čiže bude to primárne pre YouTube a tu na TikToku. Sice je tu dosť ľudí, čo ma sleduje na TikToku, ale primárne mám viacej sledovateľov na YouTube zo zahraničia. Čiže bude to zahraničný projekt, ale prídete si na svoje aj vy. Ni sa neboj! Daj tam ten odber a vidíme sa. Čus!